Vedenie mesta spoločne so Zborom pre občianske záležitosti pri mestskom zastupiteľstve v Banovciach nad Bebravou si nezabúda uctiť jubileá skôr narodených občanov. V mestskom kultúrnom stredisku sa zišli oslávenci, ktorí prijali pozvanie a v prvom polroku 2024 sa dožili krásnych 70, 75, 80, 85, 90 a viac rokov. Celkovo bolo týchto jubilantov v našom meste 253. Táto tradičná spoločná oslava sa uskutočnila vo štvrtok 13. júna. Organizačne i moderátorsky akciu viedla matrikárka Janka Bodková. My sme si dnes pre vás pripravili ešte jeden sviatočný deň, aby sme vám všetkým pripomenuli, že na vás myslíme a vážime si vaše rokmi získané skúsenosti. Tancom sa v programe predstavili žiaci súkromnej základnej umeleckej školy Muzeta. Jubilantom sa prihovoril i primátor Bánoviec nad Bebravou Robert Gašparík. Teší ma, že sa dnes môžem prihovoriť zrelým, skúseným obyvateľom nášho mesta a zablahoželať vám osobne veľa síl do ďalších rokov. Po podpísaní sa do pamätnej knihy jubilantmi im osobne pogratulovali primátor spolu s prednostom mestského úradu Martinom Gajdošom. Oslavenci si prevzali darček i kvietok. Ale predovšetkým vám chcem vysloviť poďakovanie za prácu v prospech nášho mesta, vašich rodín, za výchovu detí, vnúčat a pravnúčat. Nad 90 rokov sa v našom meste v prvom polroku dožilo 24 občanov. Z nich pozvanie na slávnosť prijali 4 oslávenkyne. Najstaršou zúčastnenou jubilantkou bola 94-ročná Irena Ďuriačová. Celkovo najstaršou občiankou mesta je Petrona Škvareninová, ktorá sa akcie nezúčastnila. Primátor jej však už osobne pogratuloval pri príležitosti jej tohtoročných stých narodenín. V závere nechýbal slávnostný prípitok a povestný živio. Ku blahoželaniam oslávencom sa pripája aj naša redakcia.